11. Rovni miri pregjelna te pomodlilna prezmažu Bože slovo, a pregjelna príslove 3, 10, 11. Aleluja, sláva, chvála Tke, Devla. Devla mangal tu mocno mene Ježiš, Devla. Kaj kada lav, Devla, te altiri pravda, Devla, kaj te putere sakoneske emisля, Devla, otuhos, Devla, ondrojilo, Devla. Kaj te rozprinžarin, Devla, že ti ro lavinu jedinu, Devla, a že tu preva Kriste skazateli, Devla, skrze Bože slovo. Devla mangal tu použitu ke a da žive pastori z Devla, tire služobníkov z Devla, kad sa tukame z Duchu Svetý. A dotky tu sakone i lesta, Devla, keď te rozprinžaril, Devla, tu, Devla, že tu vakere zandrekala lava. Pani kerovtke, Devla, vaštiro lav, Devla, že šaj kadel tiri milosť, Devla, že men prekady púšaj, amin, kazina stire lava, Devla, a že šaj od džane tiri pravda. Tautke sláva i chvála, amin. Príslovie 3, 10, 11. A tak sa naplnia tvoje stodoly hojnosťou a tvoje preše budú oplývať šťavou z hrozna. Môj synu, nepoopovrhuj kázňou Hospodinovou a nech sa ti neprotiví jeho káranie. Lebo toho, koho miluje Hospodin, karhá, a to ako otec syna, ktorého má rád. Amen. Takže moja téma je dneska práva a falošná láska. Dneska budem kázať o pravej a falošnej láske. Práva láska je to, že to nie je len nejaký cit. Že ja niečo cítim. Ale tu hovorí Šalamún 3.10 hovorí, že ako otec karha syna. Nie ako nejakého svojvoľníka. Svojvoľník, ja si žijem, jak chceš, na mňa ruku nedávaj, nekáž, mňa neuč. Áno, to je pravda. Ale pokiaľ otec kázni syna, tak otcovi záleží na deckách. Amen. Lebo Šalamún penel, tak sa naplňa tvoje stodole, tak ďalej. Môj synu, neopovrhuj kázňou Hospodinovou a nech sa ti neprotiví jeho káranie. Lebo toto, koho miluje Hospodin, karha, je ako otec syna, ktorého má rád. Halleluja, amen. Takže napomenutie alebo nejaké nasmerovanie do života od pastora alebo od otca k synovi, je to úkaz toho, že ti na ňom záleží. Ja mám záujem o svoje deti. Ak človek nemá záujem o svoje vlastné deti, prečo by ich mal napomínať? A keď má byť úprimný, tak málo kto je taký, že má záujem vážne. Ak človek je naozaj v hriechu, alebo nežije dobre a jeho deti sú tak a tak, jemu to je jedno. Ale pokiaľ otec je naozaj Boží muž, matka je Božia žena, tebe záleží, aby tvoj dom bol spasený a zachránený. Niekto hovorí, ja mám lásku a vidí svoje deti v hriechu, prepáč, potom ako môžeš hovoriť, že ich miluješ, keď ich nechávaš v hriechu? Ak ty bojuješ za nich, tak ukazuješ takýto záujem ako Hospodin Boh. Biblia píše, že koho Boh prijíma za syna, toho prísne vychováva. V dnešnej dobe už prísnota už nie je až taká veľmi uznaná a má nejaké meno, ale už vlastne tá prísnota ohľadom toho hriechu, aby sme dali preč, aby naše deti chodili za Bohom, aby cirkev bola premenená, tak dneska sa pastori boja kázať o hriechu cirkvi. A keď bude kázať tvrdo, tak ľudia mu utečú z cirkve. Ja si myslím, že vlastne komu slúžime? Komu vlastne slúžime? Máme kázať pravdu, ale dneska ľudia, prepáč, ale vymenili pravdu za klamstvo. Niekedy na smilstvo, na cudzolostvo hovorili nevadí.
Prešlo 2-3 roky a už každý s tým súhlasí. Volajú kázať toho kazateľa, ten je v hrechu a to nevadí. Tam sa robia podvody, to nevadí. A potom vlastne už sme zistili, že už im nevadí cudzolostvo, smilstvo, lakomstvo a takéto veci, podvody. Teraz normálne hovoria na pravdu. Však čo pravda? Však každý si zahreší a takéto veci. Bratia a sestry, nemajme spoločne nič s takýmto človekom, ktorý hovorí, už ani na pravdu ani neveria. Ani na pravdu už neveria. A tu Biblia píše jasne, koho Boh miluje, toho prísne vychováva. Ak v cirkvi nemá byť prísnota, ak v cirkvi má byť ľahostajnosť, a potom hrešme, píme a jeme, lebo Kristus zomrel. Odmluvľas, tá soske dživahala, čo dživí pen. Jedzme a píme, lebo Kristus nestal z mŕtvych. Ale pokiaľ Kristus stal z mŕtvych, hovorí apoštol Pavol Korinťanom, potom hovorí beda im. Hovorí beda im, ktorí žijú svojvoľne. Averlavia peno nanelendel, nemajú Boha. Amen. Takže, lebo koho karha, toho miluje. Páty, môžeš tu prísť? Pozeraj teraz. Nehovorím, že objatie nie je láska. Aj keď dá svojej manželke pusu, alebo žena dá manželovi svoju pusu a tak ďalej, preukazuje to tú lásku. Majú sa rád. Ale tu nejde len niekedy o city, že ja cítim, že máš ma rada, kúpim ti niečo a tak. To je dobre. Počúvajte ma. Ale keď človek zreší, a ty na hriechu hovoríš, to nevadí, že moja žena, môj muž spadol do hriechu, moja sestra, môj brat spadol do hriechu. A ty hovoríš, však Boh je láska. Však Boh je láska. Áno, Boh je láska. Ale nikdy nezabudni, ešte skôr, než Boh obíme, Boh nasmeruje, pokára, hej, kada maker. Takže láska nie je len toto tu. Aj Pedradodika, sam kamaráta, sam prala a tu premandení sme pre túte a tak ďalej. Ty si hreš, ja si hreším. Nemôžeš povedať nikomu, hej, jak žiješ, čo kradneš, čo robíš podvody, tam si podpísal, tu si podpísal psychiatrické papiere, tu si podpísal, toto ma boli, tamto bereš dochodok 500 eur týždenne. To nevadí. To nevadí. A potom ľudia v cirkvi chodia a slúžia Bohu, aké by sa nič nestalo. A potom iným ešte na internete ešte schvaľujú. Tu majú pastori zákonníkos. Váš pastor, ten pastor. Vy ste zákonníci. A ja sa pýtam teba dnes, bratu. Komu slúžime? Slúžime sami sebe, alebo živému Bohu? Ak na hriech hovoríš, to nevadí, zákonníci, raditeľa, pastora sa. Ja si myslím, že takto nemáš rozprávať. Pastor, ale keď ti spadne ovečka do hriechu, tak ho pokárhaj a nasmeruj ho. Ale keď ti spadne už 3-krát, 4-krát a ten istý hriech a neustále podvody, smilstvo, cudzolostvo a neustále, a ty ho len máš dvíhať, ty máš otcovské srdca, ten dvíhaj ho a neustále len ho dvíhaj. A príde Boh a ti povie jednu vec. Miesto toho, že by si ho pokárhal, aby si ho nasmeroval, tak mu len ukazuješ lásku. A len lásku. A on len hreší. Znáte také deti, že ty im kupuješ, on príde opitý v noci, príde opitý, vyvráca sa a ty, to nevadí, ľahni si, nerob nič. A o týždeň príde zase opitý. A potom príde s nejakou kočkou, a to nevadí, ľahnite si v mojom dome cudzolostvo, smilstvo. To nevadí. Máme mať srdce pre ľudí. Ak nemáš srdce pre ľudí, potom hovoria, ty nie si dobrý kazateľ. Halelúja. Ty dobrý si kazateľ vtedy, ak ty vidieš, že ten človek, tá ovečka, ten brat žije zlé a ty ho napomínaš, pretože ti záleží na neho. Či si azda lepší, než je Boh? Niekedy my ľudia hovoríme, to nevadí, a Boh hovorí, hej, napomeň. Povedz mu zlé. Povedz, toto je zlé, to, čo robíš, je zlé. Dávaj si pozor, bratu, nezabudni, že Biblia píše jasne, kto môže napomínať syna, ak nie otec. Amen, amen. Halleluja. Kto môže napomínať syna, ak nie otec? Čave spále prava. Ja som tvojim bratom, áno. Ja som tvojim bratom. To je pravda. Ale
Keď Boh dal autoritu cirkvi, pastora, dal ti dar. Biblia píše, že pastor je úrad. Apoštol je úrad. Učiteľ to je úrad. Keď si bol v škole a mal si učiteľa, buďme teraz úprimní ku všetkým aj tam na internete. Jak si ho volal? Peťo alebo učiteľ? Učiteľ. Jak to je možné, že v dnešnej dobe v cirkvách hovoria, že máš povedať mu na meno Peter? Nehovor mu pastor, povedz mu Peter. Aha, takže potom vlastne ty ukazuješ, že iní ľudia toto môžu robiť pastorovi a kedykoľvek môže mi povedať, čau Mangar, choď preč, čo si ty? Ty si pastor, však my sme bratia, čo nám tu rozkazuješ? A ty nemôžeš kázať potom o hriechu, keď ty si brat. Ak si prikazateľný len brat, potom ty nemáš právo karhať svojich bratov. Prečo? Napomínať a karhať má len Otec. Jedine Boh má karhať. A keď máme naozaj Boha vo svojom srdci a ty cítiš ten tlak, že ty vidíš, že tí ľudia sú v hriechu a tebe to je jedno a nekážeš pravdu, potom si kuriérom do pekla. Miesto toho, že by si bol kuriérom do neba, tak dávame ľudí do pekla. Teraz vystrihajte a teraz dávajte hore na internete. Presne tak. Amen. Amen. Taká je to pravda. Raz jeden pastor, Boží muž, povedal také silné slovo, že ak v cirkvi sú ľudia, ktorí nechodia mesiac, 2 mesiace, pozor, ak spadne nejaký hriešnik, alkohole, cudzolostve a je to nováčik, pozvihni ho, buduj ho, daj mu svoje srdce. Ale ak pada neustále do toho istého hriechu, tak mu povedz jasne, buď Boh alebo diabol. Nemôže sedieť na dvoch stoličkách v jednej cirkvi 10 rokov a vždycky cudzoložíš, kradneš, podvádzaš. Amen, halleluja. Cirkev je sveta. Cirkva nádare sa mi peleš lotrom. Preto Boh dal do cirkvi pastiera, aby pastor budoval cirkev, nie aby zhromažďoval hriechy v cirkvi. Aby sme nazbírali ešte viac hriechov. Práve na to je, aby sme kárali hriech. Prosím vás, nazývajme veci pravým menom.